Pomôžeme tomu. Vystri. Zasuň. Vystri. Zasuň. Vystri. Zasuň. Hore. Dole. Jelko, nestíhaš. To je zábava, kámo. No, a hore. A ideme viacej hore. Poď. Musím ísť trošku ešte rýchlejšie. No musíš vystrieť tie nohy, vystierať. Makáme, nepolavujeme. Pozri, musíš tak ako ja. Vystri. A teraz, keď ideš dozadu, tak musíš skrčiť. Ale ja to nemôžem. Čo by si nemohol? Pomoc. Pomoc. Čo pomoc, veď stojíš na mieste. Pomoc. Chcem ísť takto. No, vidíš, už to začína ísť. Ešte pol hodinu a možno sa aj rozknišeš.